A to má už točí telka? Nádherná nedeľa, 16. jún, základná škola v Banskej Bystrici, ktorá je venovaná pre všetkým športu a hokeju. Toto je to, čo sa tu dnes koná. Je to 5. ročník úžasnej akcie Naučme deti športovať, kde naozaj nielen Banská Bystrica, ale už takmer celé Slovensko chodí v počte niekoľko tisíc ľudí, rodičia s deťmi, ktorí športujú, stretávajú osobnosti predovšetkým teda toho športového sveta, od hokejistov, majstrov sveta, olympijských víťazov, držiteľov Stanley Cupu, cez futbalistov, reprezentantov, snowboardistov, lyžiarov, karatistov, judistov, bicyklistov, motokrosárov, vodných slalomistov, tenistov, badmintonistov, horských záchranárov a tak ďalej a tak ďalej. A pevne verím, že o rok, keď toto uvidíte, budete tu s nami aj vy. Ja milujem, keď na túto akciu chodia naozaj vrcholoví športovci slovenskí a nenáhodou dievčatá, s ktorými som vyrastal v jednom malom mestečku a začali sme spolu robiť atletiku, aj keď ja som pochopil, že atleticky asi na to nemám, lebo také dlhé nohy ako sestry Veľďakové nemám. Čaute. Ahoj, ahoj, ahoj. Janka Danka. Výborne. Poznám za tie roky, ne? Otázka. Naučme deti športovať samo o sebe obsahuje taký ten návod. Prečo by sme deti mali naučiť športovať? No, aby boli hlavne zdravé, šťastné, spokojné, to je dôležité. Plné elánu a ten šport im neublíži len a len pomôže. Počuli ste názor a presne preto. A naša pesnička je ktorá? I believe I can fly. Presne tak, lebo keď chcete skákať do diaľky, musíte veriť, že budete lietať, deti. Lietať ako taký vták. Táto akcia má aj charitatívny podtón a vy ste prišli z Ponsu, kde robíme zbierku aj pre toto občianske združenie. Tak povedzte, že aká akcia je toto? To je fantastická akcia Naučme deti športovať, kde konečne môžu športovať aj naše postihnuté deti. A my si to veľmi vážime, aj tú pomoc finančnú, aj tú možnosť športovania. Áno, hlavne tá morálna podpora, čiže deti. Ak vidíte dieťa, ktoré je inak obdarené, aj napríklad na vozíku, to vôbec nie je zlé. Obímte ho, zoberte ho, behajte s ním, skáčte, lebo aj tieto deti chcú športovať. To sú tí najlepší kamaráti, najvďačnejší, najmilší. Ďakujeme vám. Ideme sa pozrieť do špeciálnej miestnosti, ktorá je na Zéške Golianovej pripravená pre mladých hokejistov a je to doslovne sien slávy tých najväčších bystrických rodákov. Poďte sa pozrieť. Takto vyzerá miestnosť, ktorá je venovaná mladým hokejistom, ktorí môžu rozvíjať svoje zručnosti práve na tomto mieste. Dve tréningové plochy na rozvoj toho, aby vedeli trafiť jeden, druhý, tretí vinkel, umiestniť to k tyčke, samozrejme potom taký ten nárazník, už som sa naučil, ako sa strieľa a odráža puk na strelu z prvej. A potom je špeciálna miestnosť, tam sa deti musia zohnúť a za každým, keď zabudnú, že je nad nimi stena, tak dostanú klepanicu do hlavy. Tam sa učia manipulovať s pukom v takomto prikrčení. No, nie je to krásne? Pozor, toto sú bystrické pumy. Väčšinou športovky majú jeden problém, že vždy majú veľa frajerov. Ale nie, dobre, 5-násobné majsterky Slovenska, je tak? Áno. Aké to je byť 5-násobný majster Slovenska v basketbale? Dosť dobre. Najväčšia basketbalistka v histórii Slovenska bol kto podľa vás? Zuzá Žírková? No, asi áno, Zuzá Žírková. Toto sú Pumy z Bystrice, 5-násobné majsterky Slovenska a o pár rokov dúfam, že toto budú najväčšie basketbalové hviezdy na Slovensku. A ja už tam vidím Viktora Pečovského ze Žiliny, reprezentačného záložníka, s ktorým ide urobiť krátky rozhovor, lebo nás teší, že aj Žilinčania prišli do Banskej Bystrice. Počúvaj, Ďuriš, všetci sú tu, ale tento mňa teraz zaujíma najviac, lebo čo je význam naučiť deti športovať? No, lebo tých nástrah je teraz pre tú mládež veľa a dostať ich k športu je čoraz ťažšie a myslím si, že takouto formou im ukázať, že tých športov je veľa, sú rôznorodé, podľa mňa ľahšie nájdú nejakú tú, ten svoj obľúbený šport. Cítiš sa byť ako idolom pre mnohé deti? Ako vnímaš to, že deti ťa naozaj žerú, lebo si reprezentant, si ikona futbalu? Ja, tak neberiem to tak, ale som rád, že svojou prítomnosťou môžem naozaj potešiť nejakého malého chlapca a ukázať mu, že naozaj, že môže snívať svoj sen a môže sa stať veľkým futbalistom aj on. Ďuriš, Bero a spol, čo okolo teba? Dobrá partia? Ale áno, áno, všetko sú to mladí chlapci a tiež nádejní futbalisti, takže je to paráda. Áno, sú to nádejní futbalisti, raz snáď budú hrať za Duklu Banská Bystrica obidvaja. Díky moc, ahojte. Šmorka háky, hop. Ahoj. A môžem chvíľu vyrušiť. Ahoj, som počul, že ty si Vlado Moravčík, že ty si 10-násobný a viac majster sveta, je to pravda? Áno. Takže ty si majster sveta, hej? Dobre. Ja, vidíš to? Ja zavíram, či si Vlado. Ja, kto je Vlado? A môj otco. A to je tento tu, čo stojí vedľa mňa? Áno. Dobre, môžem sa aj s ním porozprávať? Áno, môžeš. Dobre. Ser, Vládko. Sa tu práve vychváľame, toto je tvoja budúcnosť? Áno, to je zatiaľ môj jediný
synáčik najmladší a čakám ďalší prírastok. No, ale vidím, že ide v tvojich šlapajách, už tam dáva tie low-kicky, high-kicky, všetko. Hej, už mu to strieľa celkom slušne. Ale tá pesnička low-kicky, high-kicky, high-kicky, rega. Dobre, táto akcia každoročne, si jej zúčastnený, čo na ňu hovoríš aj tento rok? Vynikajúca, vynikajúca, ja túto akciu mám veľmi rád. Nakoľko nielen, že tie deti si vyskúšajú tie iné športy, ale aj my, postarší športovci. Už som skúšal tenis, už som hral badminton, takže ešte si prejdem ostatné športy, takže ja sa tomu veľmi teším, že hlavne to má takúto účasť silnú a pomáhame v dobrej veci, takže to je asi to najdôležitejšie. Ja nemám čo k tomu dodať, ďakujem ti veľmi pekne, že každoročne nás podporuješ a držím peste. Ďakujem krásne. Ale že mladí budúci rytieri. Čo je to vlastne za šport, prosím ťa? Toto je vlastne európske, historické európske bojové umenia, takzvaná HEMA. My robíme najmä renesančných majstrov šermiarských, talianských zo 16. storočia a najmä jednoručný meč, meč a štítok, meč a dýka sú naše, akože, naše zameranie, ale robíme aj dlhé meče, ale viac menej okrajovo. Už ťa pichlo nejaké dieťa? Pravda, že... Tak pravda. By som bol rád, keby si nám to aj na kameru ukázal, že by táto slečnápka do teba mohla bodnúť. Jasné. Bez toho, aby ti vypichla oko. Neboj sa, pichni ho tuto, neboj sa, on ti nič neurobí, poď. Bravo! Zatleskáme! Janko Volko, ty keď si začínal ako mladé ucho, ako decko s behom, mal si takéto podmienky, zažil si niekedy takúto veľkú akciu? Tak ja osobne som bol na kinderiade ešte, čo boli také tie detské preteky, ale čo viem, či to bola takáto veľká akcia, ale bolo to super, ale toto už je na úplne inej úrovni a som rád, že sa to posúva od toho času, keď som ja začínal. A čo by si odporučil deťom a rodičom, ktorí k tomu samozrejme vedú, aby sa z nich stáli časom možno vrcholoví športovci ako si ty. Čo by mali dodržať, čoho by sa mali držať, čo by mali urobiť? Tak v prvom rade to musí tie deti baviť a pokiaľ ich budú viesť, ale nielen k atletike, ale k akémukoľvek športu a to dieťa to bude baviť, tak to bude super a už potom, keď sa objaví nejaký talent alebo niečo podobné, tak sa to prejaví a príde to a treba si nájsť dobrých ľudí okolo seba a to je to najdôležitejšie, potom už všetko príde. To bol odkaz pre Náďu, pre trénerku. Ďakujem pekne, Janko Volko. Tak toto vyzerá, keď sa stretnú atleti a športovci. Normálne, prvý raz v živote majú možnosť sa spolu odfotiť všetci, lebo nikdy sa spolu nevidia na PTSK, čas není na majstrovstvách, není čas na majstrovstvách sveta, není čas na olympiáde, není čas. A takto sa stretnú športovci v Banskej Bystrici a učia deti, ako sa fotiť. Diplom na Užme deti športovák. Tento diplom by som chcel udeliť majstrovi sveta, olympijskému víťazovi, veľmi dobrému priateľovi a človeku, ktorý vám nesmierne rád, Matej Tóth. Ikona pokory, lásky a hlavne vrcholových výsledkov. Čo povieš na tento typ akcie v Banskej Bystrici? To, čo tu vidíš, ako by si to okomentoval? No ďakujem za tvoje slova, to už som sa začal tak trošku píriť, ale je to skvelé. Prípadám si ako v športovom nebi. Je to úžasné, na jednom mieste toľko detí, toľko možností, ktoré majú nielen dnes, ale môžu si vybrať, ktorému športu sa chcú venovať. A veľmi sa teším aj z toho charitatívneho rozmeru, ako sme spojili tú, alebo organizátori, ako spojili tú myšlienku, že aby sme si aj uvedomili trošku, že nie každý má tú možnosť len tak si obu teniska ísť športovať, ale kopu detí, ktoré majú nejaké handicapy, stačí im trošku pomôcť, nejakou pomôckou a aj oni sa môžu tešiť z toho pohybu, z toho športu a aj na to sme dnes tu a je to skvelé to takto vidieť. Na jednom mieste toľko vrcholových športovcov a nielen atletov, pretože si tu ty, je to Nastia Kuzminka, je to Janko Volko, máme tu karatistov, judistov, majstrov sveta v MMA, máme tu skokanov na lyžiach. Čo na to povieš, že sme dokázali koncentrovať obrovské ikony slovenského športu akéhokoľvek a sú tu vlastne vzory a ideály tých malých detí? My športovci si uvedomujeme, že to je ten náš cieľ, že tie úspechy to je akýsi len prostriedok k tomu, aby sme toto robili, aby sme motivovali deti k športovaniu a každý má to v sebe, to vidíte. Asi ťažko by ste sem dotiahli také hviezdy, keby to v sebe nemáme a robíme ten šport preto, práve preto, aby sme deti motivovali, aby športovali a v podstate veľmi sa z toho teším, že do Banskej Bystrice zavítali aj z Bratislavy, čo nebýva zvykom zase. Takže skvelá akcia a užívame si to. A my ďakujeme pekne za tvoju účasť a nesmierne si vážime to, aký si človek, lebo si myslím, že v rámci Slovenska sa nenájde jediný človek, ktorý by na teba nepovedal to, že si úžasný, pokorný a krásny. A my čo ťa poznáme 20 rokov, my vieme, takže dámy a páni, Matej Tóth. Ahojte. Máme tu obrovské množstvo budúcich Dominikov, Hrbatých a Cibulkových a kadekoho. Takto to vyzerá, keď to ľudia vedia s tou raketou, ktorá je vypletaná. Koľko detí si už mala dnes od rána? Ježiš, strašne veľa. Neviem, prečo mi hovoríš, Ježiš, ale cez 50? Určite. Dobre, páči sa ti táto akcia? Áno, áno, podľa mňa je to úplne super. Užívaš si to? Áno. A už si sa stihla odfotiť aj s niekým známym?
Ešte nie, pretože som tu hlavne kvôli tým deťom, tak sa snažím najviac venovať im. Inak asi 6 metrov od teba krížom, tu stojí Jano Volko, najrychlejší Slovák, tu má sestry Veľďakové skokanky. Vzadu je Nasťa Kuzminová, je tu Lukáš Latinák. Vlado Moravčík. No. S tým som si vtedy zahral ráno. Nech sa páči. Tak toto vyzerá, keď sa stretnú športovci. Učíme deti športovať, pokračuj ďalej, ahoj. Ďakujem. Pozor, vlna, pozor, nemôžeš do vody vystúpiť. Bezpečne si zakotvená v prístave? Nie, že šlapneš na druhú stranu, tam je voda, tam je váh. Ako sa ti páči tento šport? Dobre. A už si bola aj naozaj na vode, alebo je takto na suchu? Aj na vode. A chceš byť taká, že budeš, jak toto slečna Hasová, že budeš reprezentantka? Nie. A čo chceš, aký šport robiť? Tenis. Tenis, dobre, vidíš, ďalšia teniska, ale dobre. Ako sa ti darí? Povedz, čo máš nové od minulého roka? Kam si sa posunula? Aké máš vízie? No, moc som sa neposunula teda. Náhodou vyrástla si? Aj, možno troška. No, neviem, no trénujem a tak. Včera sme prišli s pretekov akurát. Dneska som totiž to nešla na preteky, aby som išla sem. To si veľmi vážime. Inak keď sme už pri tom, ako sa ti páči táto akcia Naučme deti športovať? To je proste úžasné. A že príde toľko detí, tak sa zašportovať si, to je riadne super. A ty ako, už teraz akože ťa bereme, že si taká tá slovenská hviezdička, hej, a vidíš tu aj veľké legendy športové a takých ty naozaj olympijský víťazov, majstrov sveta, ako toto vnímaš, tento fakt? Tak skoro s každým sa poznám osobne a sú riadne super, že aj k iným, takýmto mladším, sú tak riadne milí a... Čiže sú to vzory pre teba? No, jasné. Dobre. Kedy si sem konečne donesieš aj vodu a bazén, lebo takto na sucho na tráve to nevyzerá bohujako. No, dúfam, že aspoň budúci rok bude ten bazén. Alebo prídem zase ja a budem ťa tu striekať vodou. No. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor, užívaj. Ďakujem. Pozri na to, otočí sa okolo stromu. Máme tu normálne, že rýchli, toto sú frajeri. A bude z teba majster sveta, prvý v okrese, druhý v dedine. Fantastický výkon na tomto šampionáte sa stáva víťazom. Ako to deti vnímajú, chápu, čo od nich chceš? Myslím, že chápu, ale niektorí si robia po svojom, majú svoj štýl. Áno, tak ako ja by som to tiež celé najradšej rozbil. Ukáž sa, aký si rýchly, ideš. Poď, poď. Dobre. Čo tak capčes, žab, poďme. To je podľa hudby, akože. Dobre, ešte poď naspäť, ešte naspäť. Ešte záber, poď, čas ti ide, poď, meniame ti čas. Pozor, divoká voda, pozor, zákrutá, pozor. Belgický rozhodca dvíha vlajku, dve trestné sekundy, nie, nebol to dotyk. Takto rastú slalomári. Základom je vyhnúť sa každej prekážke, ktorú v živote stretnete. Nechoďte hlavou proti múru, občas je dobrý aj slalom. A my sa pozrieme ďalej, pretože tu máme aj zimné športy. Ideme sa pozrieť na baby, ktoré vedia, ako sa lyžuje a snowboarduje. Počúvaj, však teba milujú mladí nielen preto, že robíš taký šport, aký robíš, ale proste ty, keď hodíš ten kukuč, vieš. Ukáž kukuč na kameru. Naučme deti športovať, musíš byť motivačná. Ukáž kukuč. Daj do kamery kukuč. Predstav sa nám, čo robíš, aký šport? Ja som Martina Dubovská. Áno. Robím. Áno. A kde máš lyže, prosím ťa? Lyže po sezóne mám, tak som ich nehala doma. Maťa, ale vieš, že teba čaká potom, so sezónou som spokojná. No, ale dobre. A teraz poď na druhú stranu, poď. Poď, keď sa už vymenili identitu. Toto je Klaudia Medlová. Ahoj, Klaudia. Ahojte, ja som najlepšia snowboardistka na svete. A budem ešte lepšia. Áno, a čo povieš na dceru speváka ledeckého? No, super, ale ja budem lepšia. To som chcel od teba počúvať. Dobrá, čo tu učíte decka v rámci toho, že máme naučiť deti športovať? Klaudia sa dneska dala na slalom, ide je to veľmi dobre, sa to naučila. A behajú pomedzi modré a červené akože branky. Je to potrebné v rámci vášho športu mať troška takéto koordinačné schopnosti? V rámci môjho športu je. Áno, koordinačné schopnosti potrebujeme a treba mať hlavne radosť z toho, čo robíte. To som chcel počuť, takže učia deti športovať, dievčatá. A inak akože vymenia identita. To je jedno, čo tu vlastne robíme, hlavne, aby mali... Áno, hlavne, že športujete. Áno. A čo robí taká zimná športovkyňa v lete vlastne? Trénuje. Čo trénujete? Všetko. Kondička, atletika, gymnastika. A snažíme sa opalovať sa ešte k tomu. Je to babi srbia prdel, chápete? Toto je tá mladá generácia tých, čo vedia, čo je to byť free, right? Tak držím vám palce, čaute. Dori toto. Čo robia športovci, ktorí majú zimné športy v lete?
Ja už lebo som... všetci si myslia, že keď mám nejaký že zimný šport, tak v lete nemusím nič, ale naopak, keď majú letný šport, že v zime nemusia robiť nič. A my chceme dať taký ten odkaz a message, aby si chápal, že treba povedať vlastne tým, čo to budú pozerať, že treba trénovať celoročne a rozvíjať sa komplexne. Čiže niečo v tomto zmysle, keby si mohla zaobaliť, vieš? Uh-huh. Určite to nie je iba o tom, že keď som zimný športovec, tak trénujem iba v zime. Sú rôzne doplnkové športy, ktoré sa dajú robiť. Napríklad ja som robila freestyle lyžovanie, kde sa vlastne skáče na snehu, ale takisto sa dá v lete aj skákať do vody, takže sa dajú tie triky natrénovať do vody. Sú v okolí sú perfektné areály, kde sa to dá skúšať, napríklad v Novom Hrozenkove hneď za hranicami. A potom je to rôzna balančná príprava, ako tu máme tento slackline natiahnutý, čo decka skúšajú rozvíjať vlastne tie svoje balančné schopnosti, kondíciu, vytrvalosť. Čiže si vo svojej podstate taký pologymnasta? Asi áno. Salta, premety, rondaty. Trampolína je perfektná na tieto veci, určite trampolína je perfektná ku každému športu. Vlastne gymnastika je na každý šport perfektná, či si zimný športovec, letný, hociaký. Dobre, tak poďme na pohárik nealkoholického piva konečne. Ideme na to. Počkaj, ty sa fakt voláš, že Kristina Jesenská? Áno, Jesenská. A Jesenská je taká malá dedinka na južnom Slovensku, ale Jesenská, ktorá na jar, v podstate už v lete, sa venuje akému športu? Triatlónu. A to sa venuješ iba na jeseň alebo celoročne? Celoročne. Teraz máme letnú akože sezónu, kde pretekáme a potom v zime máme prípravu. Dobre, pre tých, ktorí nie sú až takí športovci, čo to znamená triatlón? To je plávanie, bicykel a beh. Mm-hmm. Dobre, a ženský triatlon a mužský triatlon má rozdiel v dĺžke? Nie, určite nie. Čiže ty ideš normálne plnú trasu, hej? Áno, ale delíme to na sprint triatlon, olympijský a Ironman. A Ironman si už dala? Nie, na to som ešte mladá. Si ešte mladá, už si mala 18? Áno. Aj tak to môžeme robiť rozhovor ďalej, to sa aj páči. Chlapci, toto je 18-ročná olimpionička. No, to je budúca majsterka sveta. Kto je tvoj vzor triatlon? Iriša Varga? Iriša Varga. A svetové vzory? Napríklad Flora Duffy. Aha. Tak tie. Tak ženský vzor, dobre. Ja som myslel, že povieš tých bratov britských, ktorými aj Ríša trénuje, ale nevadí. Dobre, čo povieš ako mladá 18-ka na tento typ podujatia, kde zrazu zistuješ, že tu stoja vedľa teba olympionici, majstri sveta, olympijskí víťazi, majstri Európy, samý reprezentant a že sa tu stretla vlastne absolútna slovenská športová elita a zároveň veľa tisíc detí. Ako to vníma baba, ktorá je ešte v takom mladom veku? Tak pre mňa je to určite čest tu byť, že som bola pozvaná medzi tých športovcov, medzi tých známych športovcov a teším sa z nich rovnako ako tie malé deti. Tak sa mi to páči, raz sa budú aj oni tešiť z teba. Ďakujem za krásny rozhovor, nech sa ti darí. Ďakujem. Kristina Jarná Jesenská. Roman Bolák, jeho partia úžasných mladých, krásnych ľudí, ktorí vedia, čo je to šport, voda, drina. A okomentuj si to. Budeme radi, že sme tu opäť. Boli sme tu pred 2 rokmi. Detka si vyskúšali tentokrát aj iné športy, to som rád. Samozrejme, že je teplo, nechce sa im, ale ja som povedal, že sú tu obrovské osobnosti športu, tak nech sa ukážu. Tak prečo spraviť také krátke vystúpenie, nič pripravené, každý niečo zamieša. Aké to tento rok bolo. Chcem sa
poďakovať všetkým, ktorí ste prišli. Nielen Bystričanom, ale aj Bratislavčanom a Žilinčanom a Lučenčanom a ľuďom z Detvy a z Brezna. Všetci, ktorí ste naozaj nelenili túto krásnu nedeľu a strávili ste ju športom. Učili sme deti športovať za účasti vrcholových športovcov. Sami ste mali možnosť vidieť, že sem prišla naozaj celá slovenská elita z každého jedného športu, ktorý vôbec poznáte a možno aj nepoznáte. A čo bolo krásne, na záver sme naozaj urobili tú charitu, o ktorej každý rok hovoríme a ktorú považujeme za neoddeliteľnú súčasť tejto našej akcie. Vyzbierali sme takmer 16 000 eur, ktoré poputovali občianským združeniam, ktoré to naozaj potrebujú, aj konkrétnym prípadom ľudí, ktorí sa zrazu ocitli v núdzi, a nás veľmi teší, že opäť nám k tomu pomohli, k tejto krásnej sume, či už partneri, sponzori, alebo aj bežní ľudia, bežní občania Slovenskej republiky. Takže naša veľká vďaka na záver. Tešíme sa opäť o rok tu v Banskej Bystrici a na základnej škole Golianova, pretože našim krédom je, že naučme deti športovať.